Ok, takže čaute a vítajte pri dnešnom videu, konečne 5. diel 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta a som tu za Lou. Ahojte. Trošku sme pozmenili miesto, pretože sme natáčali tam, ale už sme si chceli sadnúť a ja som ešte chorá, takže preto to na mne možno trochu počuť. Takže sa vám ospravedlňujem a ideme na otázky. Yeah. Áno, idem si popiť. Ba. Zama chopa Tiana. Takže. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Odoberáš nejaké časopisy? Nie. Nie, ja tiež neodoberám nejaké časopisy, takže... Ďalšia otázka. Máš radšej Lego alebo Pexeso? Ja mám rada Lego Pexeso. Takže ja mám radšej asi Lego než Pexeso, ty? Ani jedno. Musíš hlasiť. Ani jedno! Si tvrdohlava? Sám. Nie. To je lepší Karel Gott alebo Tomáš Klus? Tak z týchto dvoch je určite lepší Tomáš Klus a ona vzhľadom na to, že nevie, kto je Tomáš Klus, tak je to Kája. Srdcovka. Kája! Vždyť král! To nie je od neho. Spívam rád a je to na mne, doufám znát. Pozeral si niekedy telenovelu? Ja telenovelu nepozerám, telenovely. Ty si daj, no. A z 1001 noc som videla si tak dokopy možno 15 minút a už telku nesledujem až tak ako predtým, teraz ty. Pozerá na notebooku, všetko, no. Áno, pozerávam telenové. Máš strach z výšiek? Keď som na rebríku, tak sa mi začne trošku točiť hlava. Ale nie. Ja sa bojím výšky, ale to je tak, že keď idem na jarmok na nejaké kolotoče, tak sa vôbec výšky nebojím. A keď som v škole napríklad pri schodišti, tak sa strašne bojím, ale... Celkovo asi okay. Nie. Dosť dávno. Ja sa strašne bojím, keď som pri nejakom zábradli a vidím to, tak je to... Everybody can dare that! Spievaš si v aute? Spievam si v autobuse a ľudia sa potom po mne tak divne pozerajú. No, takže ja si v aute nespievam a... Oj, to bol zase nápad pre pána Jána zavolať na zabíjačku vegetariána. Spievaš si v sprche? Ja som si v živote nespievala v sprche. Nikdy som si, akože púšťam si stále pesničky a tak si spievam, ale keď nemám pustenú pesničky, tak si nespievam. Ja áno. Yeah. Tancuješ v aute? Ja osobne v aute netancujem. Asi sa opakujem, ale v akom aute? Už si niekedy použila strelnú zbraň? Nie. Nepoužila. Ale len použijem. Ako taká, taká... Takže toto by bolo z dnešného videjka všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, hlavne nedávajte ten dislike, lebo to by bolo... Budeme plakať. Budeme plakať. Ak ste mi ešte nedali odber mne akože Louise Manson, tak mi dajte odber, lebo môžete vidieť moje každotýždňové videá. Sériu z Amnesie, sériu z Minecraftu. Sériu zo 100 otázok, ktoré vychádzajú raz na mesiac. A samozrejme mi dajte komentár. Aké video mám natočiť na... Je, chytilo mi tá tvár. Aké video mám natočiť na budúce, pretože možno, že uvidíte odo mňa aj podcast, ale to sa nechajte ešte prekvapiť a... Centimetre. Centimeter, ty pič. Nie.